Máme druhú adventnú nedeľu a tu vidíte adventnú hviezdu. Ide o hviezdu, ktorá označuje v adventnom kalendári dní do Vianoc. Za hviezdou sú čísla s dňami a táto hviezda sa posúva v drážke a označuje dni v týždni. S týmto ozdobeným koleskom som mal nakoniec viac roboty, ako som predpokladal. Problém bol v tom, že keď sa jedná o drahšie materiály, radšej si ich na skúšku vyrobím z lacnejšieho prototyp a keď je dobrý, tak potom vyrábam kus, ktorý budem odosielať. Tu nastal problém v tom, že som si neuvedomil, že každý ten materiál sa správa inak a po vytlačení z polykarbonu sa koliesko svrklo asi o 0,3 mm. Stačilo upraviť niektoré miery a ďalší vytlačok už bol dobrý a pekne všetko do seba pasovalo. Tu zákazničke prekážalo, že jej zo steny trčia dve matice. Tak úplne jednoduché dve krytky som mal vymodelované za chvíľku a snáď som aspoň trochu vylepšil estetiku jej kúpeľne touto drobnosťou. Tí, čo ma sledujú, asi už zistili, že som aj vášnivý rybár. Preto som sa rozhodol pre budúci rok vymyslieť nejaké ďalšie typy krabičiek na stojan náudice. Toto je zatiaľ len prototyp, ktorý bude ešte treba vo viacerých veciach doladiť, ale už teraz sa mi to strašne páči. Môžete sa spolu podieľať na prototypovaní tejto a aj ostatných krabičiek a v prípade, že by ste prišli s dobrým nápadom, môžete mať zľavu 20% na ktorýkoľvek typ tejto krabičky. Toto je akýsi stojan na letáky. Zákaznička potrebovala 3 kusy do nedele s tým, že nemá problém si pre ne prísť. Tlač jedného kusa mi ukazovalo skoro 9 hodín a vyhradenú som mal na to len jednu tlačiareň. Našťastie všetky 3 kusy sa zmestili na podložku, takže namiesto 27 hodín boli po 9 hodinách stojany hotové a pripravené na odovzdanie.